Je to pravda? Stojím či vám? Čo okrem vlastnej cti a dôstojnosti máš? Všetci ste mlčali. Nikdy v živote som nezažila niečo také odporné. Môže byť, Cenis? To, čo si nútila prežívať mňa, sa stalo tebe. Presne takto. Som žil 20 rokov. O čom chceš hovoriť? Toto sme mali urobiť už veľmi dávno. Nie je dôvod, aby sme naše manželstvo naťahovali. Dve tváre Istanbulu. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu už teraz na Vojo.